Minulý týždeň sme vás informovali o nespokojnosti obyvateľov z galantskej mestskej časti Hody. Nepáči sa im spôsob výstavby a umiestnenie workoutového ihriska. Spísali preto petíciu, pod ktorú sa podpísalo 209 miestnych občanov. Problémom sa zaoberal aj hlavný kontrolor mesta. Takto si to nepredstavovali. Výstavba nového workoutového ihriska v tzv. Doline vyvolala vlnu nevôle. Nie, že by ho miestni nechceli, ale nepáči sa im miesto, na ktorom vyrastá. Spísali preto petíciu, pod ktorú sa podpísalo 209 miestnych občanov. Petíciu mesto Galanta prijalo, bola adresovaná primátorovi mesta. Pán primátor vydal príkaz na pozastavenie týchto prác. V petícii miestny občiansky výbor žiada, aby bolo nové workoutové ihrisko presunuté oproti doline do areálu už vybudovaného multifunkčného ihriska. Rovnako v nej občania žiadajú, aby boli dodržané bezpečnostné štandardy pri osadzaní všetkých prvkov. Nepáčia sa im vysoké obrubníky, ktoré obkolesujú nový workout. Samotná petícia sa ale nepozdáva primátorovi. O petíciu v zmysle zákona sa nejedná, keďže nesplňa zákonné požiadavky. Pani poslankyňa Vajdová vyvoláva zbytočne vášne a zmetky. Dostali sme od nej na úrad niečo ako petíciu, vo viacerých prípadoch s nápadne podobnými podpismi. Ja nemôžem spochybňovať žiadny podpis. Myslím si, že toto oprávnenie nemá ani primátor, keďže nie je grafológ. Dokonca sa nám ozývajú ešte ďalší ľudia, ktorí sú ochotní petíciu podpísať. Keďže je primátor, ako sme sa dozvedeli z internetových statusov na krátkej dovolenke, osobne ani telefonicky sa nám s ním spojiť nepodarilo. Občiansky výbor ale nerozumie tomu, prečo primátor zverejnil petíciu aj s podpismi a adresami občanov na internete. Podľa nich ide o veľký zásah do súkromia. Pokiaľ neodstráni zo svojho Facebooku primátor mesta túto zverejnenú petíciu, podáme hromadnú žalobu. V stredu začal občiansky výbor riešiť formálne nedostatky, ktoré sa podľa primátora objavili v petícii. Na ich odstránenie majú 30 dní od dňa doručenia výzvy. Boli sme si prevziať výzvu, ktorú sme dostali od pána primátora na odstránenie nedostatkov petície. Toto doplníme podľa zákona a petíciu odovzdáme znovu. Odovzdáme ju čo najkračom čase, približne piatok alebo v pondelok. Marta Vajdová, poslankyňa mestského zastupiteľstva, sa so svojím podnetom obrátila aj na hlavného kontrolóra, ktorý si posvietil na postup mestského úradu. Umiestnenie workoutového ihriska podľa môjho názoru bolo absolútne v poriadku, alebo je absolútne v poriadku. To, že v Hodoch sa teraz na podnet pani poslankyne zbúrili, lebo bolo vysvetlené, že nezmestia sa tam stany a nebude sa tam dať organizovať guláš party. Tak to už nechám na posúdenie Hodanov. Som z tohto trošku taká rozčarovaná. Veď v podstate oni mohli to workoutové ihrisko umiestniť aj na stred cesty a nechať tam tie 25 cm obrubníky. Potom neviem, na čo je ten občiansky výbor. Viktor Bokor, Televízia Krea.